Ahojte, pozdravujem vás všetkých dnes takto z auta. Smer západné Slovensko. A dnes to poviem úplne na rovinu. Najradšej by som povedala, že už ani neviem, čo si mám o tom všetkom myslieť. Lebo zrazu sa všetko hýbe, zrazu sú niektorí ľudia veľmi aktívni, zrazu sa riešia veci, ktoré doteraz akoby ani neexistovali. Ale ľudia nie sú slepí. Veľmi dobre vieme, kto je úprimný a kto sa zobudil až vtedy, keď je na to správny čas. Viete asi, na čo narážam. A práve preto by sme mali viac vnímať skutky ako slova týchto ľudí. Čo si vy o tom myslíte? Majte sa.